No, volám sa Kvetoslava. Narodila som sa predčasne. Musela som ísť do inkubátora a nejakých 7 rokov som rozoznávala svetlo, ale iba svetlo a tmu a potom už ani to nie. No, chodila som do základnej školy, do Levoče, a potom neskôr som mala problém aj so sluchom, tak ma rodičia vybrali, tak odtedy som doma. Pohybujem sa so sprievodcom, väčšinou so sprievodcom práve kvôli tomuto sluchu, ktorý som stratila. Hej, a že cez cestu nerozoznám autá, z ktorej strany chodia. Ako Únia nevidiacich Renátka ma učila priestorovku, sebaobsluhu a s počítačom a také veci, čo som potrebovala. Ja som si neuvedomovala až tak tú stratu zraku, až keď sa mi dieťa narodila, potom som si to uvedomovala. No a keby bolo dobre, keby som videla, no ale vďaka mame som sa naučila, čo bolo treba. Dcera niečo hľadala a nenašla, tak som to našla ja zasa. Tak je to väčšinou, no, že keď nenájdu, hľadám ja.